Naše tvare moc nebudeme ukazovať, lebo ešte sme nespali poriadne. Okrem Maxa vyspatého. Pravda, Maďo? Ale už títo báry, to môže, a bazény a všetko môžeš využívať týchto všetkých. No tak nech čapujú. Už. Víš, že Ja. Kávička tu. To zadarmo parfuméria. Aha, Maďo, tu z Domogany. Camellia Collection. No počkaj. Takže kávu, pivo a nejaké. To budeme číslovka. A neviem, čo siedme. Tak si pohodníka, ideme to oprieť. A to nám... bývať, buď tu, alebo na druhej strane ešte také ty vyššie. Tam, tieto. Ako vypadá dobre, v pohode. No a toto je tu, toto je tá Julia a tam je ten tretí hotel. Toto je akože iný hotel, a to je 3 v jednom areálu. My musíme na raňajky, na obed, na večer chodiť do tejto svojej reštaurácie, vojdu tu napravo, pred tobogami. A jak viem, ktoré je naše? Neviem pozrieť. Ale už títo báry, to môže, a bazény a všetko môžeš využívať týchto všetkých. No tak nech čapujú. Už. Víš, ja som zobrala túto. My sme smadní Slováci. No, to je dole. Môžem sa pozrieť. No, to tu je pekne, to bolo tuším krajšie, myslím. To asi brýle, lebo... Aby som to aj videla, no. Naše tvare moc nebudeme ukazovať, lebo ešte sme nespali poriadne. Okrem Maxa vyspatého. Pravda, Maďo? Ty si spal dokopy, hľadám aj 2 hodiny. Áno? Slováci? To zadarmo parfuméria? Tu sú nejaké podiátory. Aj, no, je to taký after. Víš čo, počítaj, teba ty Ale ja po raňajkách pôjdeme kúpať. No a všetko, ale aj na to bogani pôjdeme. Áno. No a? Pôjdeme na Na záchod nechcete? Ja idem prvé, ty za tobogán. No a? A tam zostanem. A to zostane. Zaspíš na ňom. je to naša reštaurácia. Game Center. Tam bolo také automatovný, starodávne. Aha, Maďo, tu z Domogany. Camellia Collection. Tam už nejdeme ďalej, máme na to, tady to. Banana splity sú sa robať, to je zadarmo všetko. Čo ja viem? Kiwi splity, banana splity, tam sú aké ceny, no. No tak to asi... To aby si vedela, koľko si ušetrila. Teraz nás to bogany, nie? No nie, to je bazén. Tam, strašne dobré. Áno, poď. No, ale tá únava na teba príde ešte za 4 hodiny. To asi 300 razy, ale však neviem, jaký minibus taký, taký tatar. Kto je Tatar? Pool a snack bar. Ja už ich vidím. Ká. Fúha, To sú tu sú aj dosť veľké, tam nie? väčšie, jak na normálnych. To keď ideme na to, No. to keď ideme u nás na to bogany, tak toto sú väčšie a to je ešte aj toto hotel. Kámo. Tak akože tu celkom aj dosť, nie? No takéto veľké sme ešte nemali asi.
Teraz ešte nevidí ten pola. To sme hladní. Ešte čas, more. To je ešte zamknuté, Maďo. To tady to poďme kúknuť. Tam nič mamina nebude. Tie tobogany. Čo? Tie tobogany kúknuť Tam sme? sa ide tady to. No však, no dobre. Však poďme tady. Ľudí, však čo to aspoň je veľa ľudí. Aha, to je asi také. Takže ne, ale môžeme tady to prejsť dole. A poďme. Fíha. A tu čo to je? To čo tu máme bejsbolové ihrisko? Čo to je? Aký zvláštny tvar. Riadny areál. Tu robia také party večer. Tematické. Nie. Aha. Neviem, či púšťal dole blato ten vták, alebo zhadzoval listy. Keď to vám porovnať, tak jen to bolo. Akorát idem povedať, no, že hen to bolo lepšie. No. To nemalo byť zamknúť, to staršie. A hen to bude. A jen to není nový hotel, je starší, ale to je ešte starší. Jen tam je otvorené, mať tu není. Že palmičku mať doma. Ty vrďo. To áno. Keď si mal takúto jednu palmičku doma, tak to áno. Palmové drevo, keď nie je palmy, tak to nie je už palmové drevo. Tak. To čo tu recyklujú? Všetko? Čokoládu, vanilku, jablko, šmolkovú. Aha, takže už si chodia dávať otužujte na 7 reky. To je nič tu už na to mať. Ja som čítala, že to nájdeš. Ty, ale dobrá ona tu je. Ale toto cestička vlastne ako... Do toho mesta. Alebo, hej. No akože barik fluxus. Ihrisko kryté. Pozri sa, pekne. Pekne chodničky. A Je to také čiernučky. tu hotely majú najširšiu pláž. Joj. To ťažko Mamina. Nechcem. To ťažko nájdeš len tak. Takýto sypky, že? Nie že sypky, ale vitaminov a tak. No, taký čistý, áno, áno. A už im potom chodí, Zver mala. No poďme ďal. Na raňajkách prvýtam. Si piš. Nejaký skare de madre. Nejaký lehára. Ale však to tam nemôžu. To tam nedá. Lehátka pekne uložené, všetko tu máš. Takže to nadá. Ale hnusné. Vrecovina. Ja som nevedel, že to bude takéto čisté more. No, tak... Ešte nevíš. Čože? Taký výber obeda, taký hamburger. Kde je na pláži či celkovo? A to ma nezaujíma, čo na pláži málo. No to určite. A vystreliť sa to až do oného. Prečo sme si nedali šuchačky, sa tu potím v nohách. Jaj?
Hen tam. No, tam bola zvykle. Aha, je mali slavno. Zdrada sa nám Poďme, ja sa musím prejsť do šuchačov. To ja tu nebudem takto. Ja budem zbierať do takej malej, do tej flašky piesok. Hm. Ideme sa na raňajko. Ja sa idem najskôr prezuť. To asi máme prísť, akože možno bude ísť. To ja nemôžem odbúdiť. Vlastný metal, festov, prstov. No, pačte, prstov. Ale dobre, všade voda trošku, všetko zelené, v pohode. Bar. Bar pubik. Tam sa bude vyvárať, tam je vyvarovňa. Bar, ale taký. To je taký drážnutý. Rytňak. No a... Tak nakoniec ideme aj tak cez tú vodu. Čo ťa poráža? Ale nie tady Maxík, určite tady nie. Vlastne pôjdeš sa nájsť, tak to skočíš do vody. To 58 cm, to je No tak týchto pár sedačiek, čo tu je, aj kde sú není, aha. to 51 nemoc. Čo? To 51 Čo, ty vieš plávať? Či nie? Tady je to? Maďo, kúky, že tam je mostík. No. Maďo, 156. On to ja. Donútra asi. Ja. Kávička tu. No ideme to tu pokúkať. Čo? Počkaj, však popozerajme sa najskôr. Minit. Borek. To sú minit. A hranolky sú tu. A že sú hranolky. Jak sú? A toto je čo? Jaké to sú párky? To sú nejaké osuchy. Tuto. No, vajíčka. To si dám. Toustiky.
Tam mali lievance, či ak sa to volá, mafiny, fafiny. Toto je pre deti. Zasvačka. Krúžky, všeličo. To je pre deti akože, ale čo to musíte povedať. Omelec. A tam bolo čo na tých stredných ovocia? Ale my ideme najprv na wafle a dáme si to hlavne na stôl. Jednu waflu, jedna. Sendviče. Džus. A voláčo. Si myslí. Síry. Vačka na 500 spôsobov. Tam je z druhej strany to isté. A pečivo. Zde se utabožíme.